No. Dobre, ja idem s Maťom, poď Maťo, poď. Potichu. Nemám sem. Do piče, dok. Koľko poviem, že potichu a hneď do piče, dog. Ja som si nezobral absolút. Teodor, jak mám tu úplne useless. Pravda. Jakže úplne useless? Bro, ty nič nerobil, teba sedíš. Halo, žijete? Ja žijem. Ale neviem, kam mám ísť. Kde je slemec? Chalani nejak strugglujú, ja neviem. Ó, braken. Dobre, tak ja bežím do piče. Awesome. Dobre, let's fucking go, baby. Koho si zajebal s tým? Maťo. On proste vyšiel von a kúka na to, jak to na ňa padá. Lebo vidíš, hej? Sek mal ty, kápeš. Dobre, sedem. Neviem mu nejak pomôcť? Neviem. Môžem pozrieť na pomáte. Ty kokot! Za tebou, Leo! Teodor! Teodor! Si prečo? Ty si mŕtvý? Áno. Kamo! Aj Teodor je Bol mŕtvý. possessed, Leo, celý čas? Ja nie. Ja som tam čokloval, ty Ty items si bolo. strašný jebo, Leo, ty si possessed došiel do ship? Bro, ja som mal fucking proste, že také dobré items, ale proste ja sa nevedel dostať. Čo sa stalo? Dobre, no poď. Za tebou! Za tebou! Ah, Čo? to je Maxim. Či to je Maťo? Jejda, však toto je Maťo, ty si jebnutý. Aha, dobre. Dobre, že Je- je pozestal už také, lebo... Je, že braken. Tak čudne chodil. A Maťo nemá mic? Mám. Aha, Tento dobre. cracker nut. Ticho, Čo nech ho tam počka. Je tam braken. Braken, dobre. Ja nemám chujú baterku už, ináč. Teo, si na comms? Ďakujem, už svieti. Ja som za chvíľu lost. A ja už som lost. Máte niekto flashlight ináč? Nie. Neviem, že má na TP. Čujete, keď som na comms, je tam blízko vás mimik nejaká černá piču, ja neviem čo to je. Je tu braken na nás a oni. Jak sa volá? Cúva. Mimik. Dobre, ideme do piče. Kde sme? Hej. Nie tu, musíme ísť tam, kde bol, nie? No, a kama, čo s ním? Musíme ísť tady, nie? Odkiaľ došiel, nie? To je kokot. Oni dvaja sú mŕtvi. Čau. Nie sú. A Maťo si za mňa? žije, aj Leo žije. Ja som v pohode, ale ja som piči, kámo, ale zase... Ja som nad tebou, podľa mňa, lebo ja som išiel hore. Si drop light. Čau. Oh, to piče, to čo bolo? Čože? Ešte raz? Ne, nič. Prečo si drop light? Ja? Neviem, neukazuje mi to. Nič. Ja som nedropol žiadnu item. Ok, idem na to. Mne hovoríš? Áno, tebe. Čo mi hovoríš? Haló, kde si, Čo? kámo? Čo máte? Neviem. Jeb na to, proste som si myslel, že si drop item, lebo mi to neukazoval. Dobre, pohode, neviem sa dostať von, poraď mi. Máš tam mimik rovno pre teba? Hej, je to on.
Kam mám ísť do piče? Neviem, odkiaľ ste došli. Ani ja. Ani ja. Jo, Maxim. No. Máte žije, ale už kde si. Mimik, na mne Mimik som v piči. Portni ma, Teo. Portím, Kámo, pozrite sa na. Maxim? No, neportol si ma. Máte, ja som... To je portol, ale... Ja neviem, ja tu chodím dookola furt a ten Mimik ma naháňam. Portni ma do piče už teraz! Do piči. Počkej, oni sú asi už Mimix, nie? Veď on sa točí. Nie, Maxim je milý. Ale ja som ho portol dvakrát, to nič nepravil. Dobre, neporti Maxima. Maťo žije ešte žije. Jo, Maťo sa už vzdal na život, takže... Nie! Aha, nie, dobre. Ja, že je pri nás. To je fucked up, Maťo, máme Pri ťa... Maťovi len. Máme ťa... Maťo povedal nemá walkie-talkie. Portneme ho. No tak neviem. Tak nech to skúsi chalán. Čo tam bude sedieť? Hlavne nech nedojde sem. Pozeraj nás, aby na nás nedošiel. Čo? To ver, ten Ešte fucking veľa. mimik. Málo. Málo. Nemáš ani 2 hodiny máš. Máš čas. Poď skús. Keby nie, tak ťa portneme proste, že last second. Dobre, hlavne nemôže fucking fat finger a nemôže portnúť Maxima. Maxim, inak keď počúvaš, tak ja som ťa portol dvakrát, len si nepijol tam. Doslova, prisahám. Neschopný liebko. Ja som ťa dvakrát fucking som toto a proste, že nič sa nestalo, že tam sa zatočilo, tak sa to zhoršilo, že máte. Však dobre. Kam, ale. Nech píka. Dobre. To bolo Teraz zle. On sa tak retrackne za chvíľu, takže to je v pohode. Pomyselnuté keys, hej? A na čo? Môžeme Silník, ty. Ty úplne imbecil? Oh my god. Okay. Loggins. Only I make it out of here alive. That's awesome. Kámo, to bol, že niekde one of our best runs podľa mňa zatiaľ. A fucking... Damn.